Väčšina z vás pravdepodobne bude celý svoj život pracovať 45 rokov, aby ste sa dožili toho, že dostanete posledné roky vášho života od štátu naspäť 600 eur, napriek tomu, že ste možno niektorí z vás dávali aj dvojnásobne viacej každý mesiac do sociálnej poisťovne, a to nie len posledných 5 rokov svojho života, ale celý svoj život 45 rokov. Čo je na tom ešte to horšie je to, že vek odchodu do dôchodku sa neustále zvyšuje. To znamená, že zatiaľ čo dneska je to 66 rokov, môže byť, že my, čo máme pod 30 rokov dneska, tak pravdepodobne náš vek odchodu do dôchodku bude niekde okolo 70, možno 72 rokov. Avšak priemerný vek dožitia muža Slováka na Slovensku je okolo 75 rokov, takže budete pracovať celý život, možno 50 rokov, aby vám štát posledné 3 roky vášho života zabezpečil takú malú dovolenku s odmenou približne 600 eur mesačne. Ja v podstate už posledných 5 rokov pracujem na tom, aby som sa tomuto scenáru vyhol, aby som si sám nejaké peniaze odkladal už dneska a v princípe prakticky vôbec sa nespolieham na štát. To znamená, že tým, že som iba človek, ktorý poberá dividendy z firmy a zároveň platí minimálne zdravotné poistenie a zároveň nulové sociálne poistenie štátu, tak v princípe celý svoj dôchodok som si zobral do svojich rúk a sám viem tieto peniaze o mnoho lepšie zhodnotiť, ako keby som tie peniaze dal štátu. A na to, ako toto všetko zmeniť v rámci mojich príkladov, alebo teda tej mojej cesty, ktorej sa ja venujem, tak to všetko by som vám chcel navzdielať a pozrieť sa na to, ako by ste to vy mohli aplikovať do vášho života. Moje meno je Ľuboš Kovár, som majiteľom a šéfredaktorom Kryptomagazínu, kde sa venujeme primárne téme zvyšovanie finančnej gramotnosti na Slovensku a teda aj tomu, ako sa nespoliehať len na dôchodok. A to bude obsahom dnešného videa, takže poďme na to. Perfect. V dnešnom videu sa pozrieme na takú jednoduchú prezentáciu, ktorú som nazval dôchodok v 40-ke, avšak to neznamená, že vašim cieľom je odísť do dôchodku v 40-ke, skôr to berte tak ako takú modelovú situáciu, ako taký príklad, že už dneska, keď začnete niečo robiť, tak pravdepodobne nie v 65-ke, nie v 70-ke, ale už v 40-ke si viete naplánovať to, že ste bezpečí a čokoľvek, keď by sa stalo možno s vašou prácou, s vašim zamestnaním, tak skrze práve tento stabilný príjem z investícií, tak skrze neho viete vlastne pokračovať ďalej v bežnom živote a dokážete zafinancovať rôzne veci. Zároveň máte veľmi dobrú pozíciu k tomu, že potom ešte môžete ďalších 25 rokov, čiže od 40 do 65 pokračovať v ďalšom zhodnocovaní, v ďalšom investovaní, prípadne sa oveľa lepšie pripraviť na nejaké horšie časy aj skrze to, že dneska začnete investovať. Jak môžem povedať za seba? Tak prvýkrát tento rok som si zrušil sociálne poistenie. To znamená, že miesto toho, aby som štátu platil každý mesiac 250 eur, tak tieto peniaze si odkladám, investujem ich sám dneska a v podstate tú finančnú budúcnosť mám už dneska vo svojich rukách a radšej sám rozhodujem o tom, do čoho tieto peniaze investujem. No a má to jedinú nevýhodu v tom, že pravdepodobne prídem o celý svoj dôchodok, respektíve je vysoká pravdepodobnosť, že možno žiadny dôchodok od štátu nedostanem. To ale, ako ja vyhodnocujem tú situáciu, tak ako som spomínal, je vysoko pravdepodobné, že my, čo máme po 30 rokov, tak väčšina z nás pravdepodobne bude mať veľmi malý dôchodok, pretože tie peniaze jednoducho nebudú vychádzať za nejakých 40 rokov, keď budeme my odchádzať na dôchodku na to, aby sme mali taký dôchodok, ako dneska majú možno naši starí rodičia, respektíve naši rodičia. Preto som si nachystal takú jednoduchú prezentáciu, ako napríklad aj týchto 250 eur, ktoré ste sa rozhodli neplatiť, čiže zrušiť napríklad nejakú živnosť, alebo ako ja som viazaný v podstate len na licenčnú zmluvu, respektíve na príjmy z dividend zo svojej firmy, tak ukážeme si, ako to celé zmeniť. V tejto modelovej situácii si ukážeme to, ako odísť na dôchodok vo veku 40 rokov. Avšak neberte to ako ten primárny a jediný
cieľ. Dôležitejšie je skôr to, že už za prvých 20 rokov svojho pracovného života sa dokážete tak finančne zabezpečiť, že potom máte napríklad ďalších 25 rokov, kedy môžete ten váš východiskový stav ešte o mnoho viacej zlepšiť. Prípadne ďalšia alternatíva, prečo sa plánuje práve napríklad dôchodok už v 40-ke je to, že keby nastala nejaká mimoriadna situácia, výpadok vášho príjmu, respektíve práce, alebo toho, čo sa napríklad stalo na Ukrajine, že by tu vypukla nejaká vojna, tak máte finančnú rezervu, ktorá vás v tých najhorších časoch minimálne niekoľko rokov dokáže dostatočne uživiť, kým sa napríklad rekvalifikujete alebo nájdete si nejakú novú prácu. Čiže má to hneď dva dôvody, prečo cieliť na to, aby ste mali nejakú finančnú rezervu a boli pripravení už aj na prípadný dôchodok vo veku 40 rokov. Myslím si ale však, že 99% z vás do toho dôchodku reálne neodíde, avšak má to reálne výsledky, ktoré vieme si ukázať v tomto videu. 200 eur je taký cieľový kapitál na to, aby ste dokázali mať mesačný príjem 1000 eur. A ukážeme si aj neskôr, ako sa k tomuto dostať. Na úvod však, čo je veľmi dôležité povedať, je aktuálna slovenská realita. Žiaľ, priemerný mesačný dôchodok je na Slovensku 600 eur. Je vysoko pravdepodobné, že niektorí dôchodcovia dostávajú 1200 eur, avšak na takéhoto jedného dôchodcu potom ďalších napríklad 9 dôchodcov zarába len 550 eur, respektíve hodnotu pod priemerným dôchodkom. Takže nemôžeme to úplne tak brať, že priemerný dôchodok je ten, ktorý sa uvádza v nejakých tabulkových údajoch a ten všetci aj tak plus minus nejakými odchýlkami dostávajú. Je to to isté ako s priemernou mesačnou mzdou. Je mnoho ľudí, ktorí robí za minimálnu mzdu a potom je tu pár ľudí, ktorí zarába povedzme, že 10-násobok minimálnej mzdy a potom vznikne vlastne z toho nejaká priemerná mzda. Takže aj keby sme počítali tých 600 eur ako priemerný dôchodok, čo myslím si, že momentálne asi ani polovica Slovákov tento priemerný dôchodok, ktorí sú na dôchodku, nebude mať. Priemerná dĺžka pracovného života je 45 rokov, to je už to, čo som raz spomínal, že väčšina z vás bude robiť minimálne tých 45 rokov, možno my, čo sme v mladšom veku, budeme musieť celý život pracovať 50 rokov. Úrok na vašom sporiacom účte môžu byť 2% za rok, s tým, že nejaké dlhopisy môžu poskytovať možno 3 či 4% za rok, avšak priemerná ročná inflácia je 5% za rok. To znamená, že 3% za rok reálne strácame, ak sme v takýchto produktoch. Riešením môže byť práve S&P. A tu sa dostávame ku pravidlu 6 ku 5. To znamená, že keď máme výnos 11% na S&P, to je dlhodobý, stabilný, taký priemerný výnos na 100-ročnej histórii na S&P aj s dividendami, tak keď si vyberieme 6% ročne, tak stále ten 5% výnos nám tam reálne zostane. To znamená, že ten samotný zostatok na tom účte bude rásť, takže napríklad z 200 000 vám urobí tento výnos nejakých 222 000 eur, 12 000 si vyberiete. Hodnota na tomto účte zostane síce vyššia, 210 000 eur, avšak je to len taká tabulková hodnota opäť. Reálna hodnota týchto 200 000 po roku bude, ako keď pred rokom mali 200 000. Takže stáva sa taká zaujímavá vec, že vám vlastne hodnota účtu síce bude rásť, ale jeho reálna hodnota bude stále vlastne rovnaká, avšak to najpodstatnejšie, čo je, tak vy aj napriek tomu, že žijete len z toho, že máte zainvestované niečo na burze, tak dokážete z toho plnohodnotne vyžiť a nemusíte prakticky ani vôbec pracovať, respektíve robiť. No a je to práve dobré v tých ťažších obdobiach, kedy vám nejaký príjem vypadne alebo niečo podobné, tak máte plán B, ktorý vás dokáže zabezpečiť a zároveň tento plán B si budujete aj na dôchodok. Takže ešte raz, cieľový kapitál, na ktorý sa musíme dostať, je 200 000 eur. Ročný výnos je 11%, to znamená, ako som spomínal, 22 000 zarobíme, 12 000 z toho si vyťahneme, zostatok na portfóliu bude o 10 000 vyšší, avšak týchto 210 000 eur bude mať presne takú istú reálnu hodnotu, ako mal pred rokom tých 200 000. Takže sme v princípe stále na nule, napriek tomu, že my sme si vybrali 12 000 eur. Dostať sa na sumu 200 000 eur nie je na jednej strane úplne
najľahšie, ale zasa na opačnej strane nie je to ani úplne nejaká výzva, ktorá by sa nedala splniť. Už ako som spomínal, kebyže len tých 250 eur, čo väčšina z vás, možno 90% Slovakov, posiela do sociálnej poisťovne. Tým netvrdím, že máte teda zrušiť nejaké minimálne sociálne poistenie alebo niečo podobné. Jednoducho sú nejaké práce, zamestnania, živnosti, ktoré vám to neumožňujú. Skôr hovorím o tom, možno viacej sa zamýšľať nad tým, či si nenájsť nejakú brigádu možno raz do mesiaca na celú sobotu a práve skrze to si tých 200 eur zarobiť, alebo nesnažiť sa zoptimalizovať váš rozpočet, aby ste si aspoň tých 231 eur vedeli vlastne odložiť. No a keď budete od 20 rokov do 40 rokov investovať, tak za týchto 20 rokov zainvestujete 55 000 a teda v 40, keď začnete investovať už v 20, 231 eur, tak v 40 máte presne tých 200 000, čo sme chceli. Ak by ste začali samozrejme neskôr, čiže ten skorý začiatok je veľmi dôležitý, aby ste to neodkladali, nezačali o rok, o 2, o 5 rokov, tak každých 5 rokov vás bude stať približne cca dvojnásobne viacej, koľko budete potrebovať do toho vlastne zainvestovať. Takže ako hovorím, každý ten rok, kedy neinvestujete, buď vám výrazne navýši tie nároky, koľko budete potrebovať mesačne vkladať, aby ste sa do tých 200 000 dostali, alebo vám natiahne ten horizont, že možno sa nedostanete na tú sumu cieľenú v 40 rokoch, ale možno v 45 rokoch. Prípadne jednoducho, ak nebudete investovať vôbec, tak sa na túto čiastku možno ani nikdy nedostanete. Takže ak by ste začali aj 25 a stále je váš cieľ sa dostať 40 na tých 200 000 eur, tak budete potrebovať skoro dvojnásobne viacej 440 eur odkladať. Ak začnete v 30, tak budete potrebovať dokonca 922 eur. No už taký veľký extrém, že ak chcete len tých posledných 5 rokov investovať, čiže od veku 35 rokov do 40, tak budete potrebovať až šialených 2515 eur. Takže preto je veľmi dôležité, aby ste začali investovať čo najskôr, lebo každý takýto zmeškaný rok, ak chcete sa čo najskôr dostať na hodnotu 200 000 eur, tak vás bude stať niekoľko desiatok eur mesačne, ktoré budete musieť celú tú vami stanovenú dobu investovať viacej. No a tu môžete vidieť na ďalšom slajde v tejto prezentácii, aká je obrovská sila toho zloženého úročenia, že práve ten najväčší rast nebude povedzme, že v tom 6., 7. roku, v tom 5., 6., 7., 8. až 10. roku sa to len začne výrazne lámať, ale tie najväčšie zisky prídu práve v tých posledných 4 až 5 rokoch. Avšak, ak by ste začali niekde len tu, čiže to znamená, že ja už dajme tomu investujem od svojich 16 rokov, niekto začne investovať v 26 rokoch, tak môj náskok je výrazne vyšší oproti tomu, keď niekto začal investovať o mnoho neskôr a hlavne z toho najhoršieho dôvodu, že to stále len odkladá. To je to najhoršie, čo môžete robiť, odkladať to, kedy začnete investovať. Pri investovaní sú dve veľmi podstatné veci. Neodkladať vašu prvú investíciu a mať spoľahlivú spoločnosť a spoľahlivého brokera, cez ktorého môžete investovať. A dlhodobým spoľahlivým partnerom tohto YouTube kanála a zároveň broker, ktorý ja používam každý jeden deň, tak je práve broker XTB. XTB je regulovaný broker v rámci celej Európskej únie, ponúka investíciu bez poplatkov, to znamená, že napríklad do 100 000 eur mesačne môžete tu investovať do akcií a ETF úplne bez poplatku. Zároveň je obrovská výhoda toho, že ak napríklad tých 231 eur mesačne nemáte, môžete si tu vyskúšať nakupovať za 10, 20 či 50 eur a postupne aj s takouto malou čiastkou si budovať zdravý, dobrý, dlhodobý finančný návyk. Platforme XTB ďakujeme za podporu tohto videa a zároveň vám ako užívateľom ďakujeme za to, že si vytvoríte účet skrze link v popise videa a zároveň tým tak podporíte tvorbu na tomto YouTube kanáli. No a najpodstatnejšia časť tohto videa, respektíve celej prezentácie, je podľa mňa táto tabuľka. A to je simulácia dôchodku rok po roku. Ako som spomínal, prvý rok, kedy začíname investovať, máme na účte hodnotu portfólia 200 000.
My však si tých 12 000 vyberieme, to znamená, že mesačne si budeme vyberať 1000 eur. Napriek tomu rast portfólia bude stále nejakých tých, ako som spomínal, 10 000 eur. Takže to je tých čistých 5% z toho výnosu, ktorý vlastne máme. Po 5 rokoch naše portfólio, napriek tomu, že si vyberáme stále 1000 mesačne, tak bude o 42 000 vyššie. Čiže my si vyberáme každý mesiac peniaze, žijeme z toho, dokážeme z toho zafinancovať v princípe možno nie nejaký luxusný život, ale aspoň nejaký taký základný život, napríklad v čase, kedy nám vypadol nejaký príjem alebo niečo podobné. Napriek tomu hodnota nášho portfólia rastie. Ďalšia veľmi zaujímavá vec je to, že ročne si už vyberáme 1121 eur. Nemusíte sa úplne môcť radovať z toho, že z 1000 eur sme sa dostali na výber 1210 eur, lebo reálna hodnota peňazí za týchto 5 rokov je práve o približne týchto 21% nižšia. Čiže cca týchto 1210 eur má po 5 rokoch investovania, alebo teda tejto štruktúry, ktorú máme nastavenú, úplne rovnakú reálnu hodnotu ako 1000 eur. Takže obrovská výhoda tejto stratégie je to, že aj napriek tomu, že je tu inflácia, ktorá strašne tlačí hodnotu našich peňazí dole, tak my stále budeme mať aj po 20 rokoch dostatočný priestor si vyberať takú čiastku peňazí, aby sme z týchto peňazí stále dokázali vyžiť. Čiže týchto 2515 eur po 20 rokoch by malo mať približne rovnakú hodnotu, ako pred 20 rokmi malo 1000 eur. Takže tá reálna hodnota peňazí, ktorú si budeme môcť vyberať, sa stále zachová, bude rásť hodnota nášho portfólia a zároveň hodnota týchto peňazí nebude v reálnych sumách po odpočítaní inflácie nižšia ako týchto 200 000 eur, mala by byť približne rovnaká. Poďme sa pozrieť na také najčastejšie námietky, prečo by tento systém mohol zlyhať, alebo prečo možno tento systém jednoducho nikdy nebudete vedieť aplikovať do svojho života. Prvá častá otázka je, čo ak trh spadne. To sa samozrejme môže stať a stalo sa to viackrát za posledných 100 rokov, že S&P prepadol o 50%. Táto kalkulácia však nedáta s tým, že by každý rok trh rastol presne o 11 či 10% za rok. Ráta s tým, že jeden rok môžeme sa za 200 000 dostať na 280 000, to znamená, že urobí 40% výnos. Za posledných pár rokov sa takéto niečo minimálne raz stalo. Avšak potom ďalší rok sa môže stať to, že príde nejaký pokles, príde nejaká kríza a my sa z 280 000 dostaneme na 240 000. Takže toto je s najväčšou pravdepodobnosťou, že takto to bude vyzerať. Ja osobne čo odporúčam každému z vás, ak by ste aj náhodou chceli 40 do toho dôchodku odísť, tak mať aspoň nejaké dvojročné rezervy. To znamená, že v takých bežných rokoch, kedy S&P nebude nejako výrazne klesať dole a bude skôr väčšinu času rásť, tak môžete práve žiť z toho, že vám S&P bude niečo zarábať na tom raste a bude teda fungovať presne táto štruktúra, ktorú tu máme nakreslenú. Avšak v tých horších časoch, kedy napríklad fakt bude nejaká 5 alebo 10 ročná recesia, to znamená, že tá hodnota toho portfólia môže dlhé obdobie rásť, tak je dôležité za mňa také odporúčané riešenie aspoň na 2 až 4 roky, čiže napríklad 20 až 40 000 mať ešte v zálohe ako nejaké rezervy. Avšak len za takých okolností, že by ste fakt chceli v 40-ke odísť do dôchodku. Ak nad tým neuvažujete, tieto rezervy v princípe nemusíte vôbec mať. Berte celý tento systém, túto stratégiu ako taký plán B, ktorý možno v živote nebudete musieť aplikovať do svojho života, respektíve ho pravdepodobne aplikujete len na tých vašich posledných 10 rokov vášho života, kde už to bude v princípe jedno, či celých tých 10 rokov vášho života bude tá kríza alebo nie. Jednoducho vám to vystačí na to, aby ste mali ku tomu nie moc dobrému dôchodku ďalší dôstojný dôchodok skrze práve tento investičný systém. Čo ak 231 eur mesačne si neviem odložiť? Tak ako som spomínal, minimálne stojí za zamyslením sa, ako by som vedel svoj rozpočet optimalizovať, aby postupne som sa k týmto
viac ako 200 eurám dostal. Nie je však povinnosť, že musíte teraz úplne všetko škrtiť, neísť na žiadnu dovolenku, mať doma sklamanú rodinu, to nie je úplne cieľom tohto celého systému. Začnite pokojne aj s nejakými pár desiatkami eur, zoberte si v kľude raz do mesiaca, ako som spomínal v tomto videu, nejakú brigádu, povedzme, že na jednu sobotu vo mesiaci. To vám vie k týmto 50 eurám priniesť povedzme, že nejakých ďalších 100 eur, možno aj 150 eur a cez takéto kroky sa veľmi rýchlo dostanete napríklad na 200 či 300 eur mesačne, ktoré si budete môcť dovoliť takto mesačne investovať. Ďalší taký veľmi podstatný bod, tak ako S&P môže rásť rôzne každý rok, môže mať rôzny výnos, dokonca môže jeho hodnota klesnúť, takisto aj inflácia môže jeden rok, mali sme tu aj také extrémy, že inflácia za posledný rok bola 15%, aj keby sme zhodnocovali od tých priemerných 11% za rok, tak vám to nepokrie týchto 15% za rok, čo vám zožrala tá inflácia. Musíme však byť skôr objektívni a pozrieť sa na nejakú dlhodobú históriu. A práve možno aj posledné roky je tá inflácia nižšia, prípadne v období okolo rokov 2012 až 2020 bolo strašne dlhé obdobie, kedy inflácia bola fakt, že jednotky percent za rok, čiže 1, 2, 3% za rok maximálne. Takže opäť sa nepozeráme na nejakých posledných 5 rokov, kedy možno inflácia bola viac ako 5% za rok, ak ich spriemerujeme, ale pozeráme sa skôr na 10 ročia. To znamená, že z takýchto dát sme niekde na hodnote inflácie nejakých 5% za rok. To boli informácie, o ktorých by ste mali vedieť iba na Kryptomagazíne. Ak vás toto video zaujalo, podporte ho určite lajkom a zapnite si odber so zvončekom. Čauko!